ako túto energiu lásky skúmate, uvedomíte si, že ona zrazu vo vašich srdciach je a tak ju z nich môžete vyžarovať kedykoľvek von do vášho okolia. V tomto štádiu vnútornej prebudenosti nepotrebujete k pocitu šťastia a naplnenosti druhú osobu, ktorá by vám ju vracala. Ste jej plní a už to vás robí šťastnými. Zrazu pod touto energiou všetko milujete. Milujete aj svoje chyby a milujete konečne sami seba. A začínate si sami seba vážiť ako aj všetko, čo ste dosiaľ prežili a spravili, alebo čo ešte môžete dosiahnuť. Pretože sa nachádzate v stave zamilovanosti do života. Pri takomto vyššom pochopení nič nežiadajúcej a bezpodmienečnej lásky sa začnete pýtať sami seba. Potrebuje takáto vyššia božská láska druhú bytosť k tomu, aby vôbec mohla byť? Ak ste sa v chápaní rôznych druhov lásky dopracovali až sem, prvá odpoveď vám si hlboko vnútri napadne, že nie. Tá skutočná, nesebecká, bezpodmienečná božská láska, ktorá vie za každých okolností dávať, je stav. Buď vo vás už je prebudený, alebo nie je. Porozumiete, že je ďaleko od pozemskej podmienujúcej lásky, ktorá je častokrát skôr obchodom a výmenou službou, a ktorá sa uskutoční len keď je na druhej strane niekto, kto zaplatí. Kto je ju inými slovami ochotný vrátiť či nejakým spôsobom splácať. Tá pravá láska je vo svojej najhlbšej podstate stav uvedomenia. Stav, v ktorom buď človek je, alebo ešte nie je. Nikto vám ju preto neprebudí viac, než ako to spravíte vy sami. Nikto jej vám nedá viac, ako jej sami v sebe máte. Pretože nikto vám nemôže dať to, čo v sebe ešte neviete precítiť, takže ako by ste to ani nemali. Pretože tomu vôbec neporozumiete.